Kuracinky, vítame vás pri ďalšom taste teste. Prišla nám zásielka z e-shopu Zo sveta k vám, ale prišla k nám. Na e-shope Zo sveta k vám si môžete zakúpiť rôzne anglické, škótske, írske, teda britské sladkosti, iné pochutiny. Ideme sa pozrieť, čo nám poslali. Nožič sa môže ukázať, ne? Nožík sa môže ukázať, ale to sú nožnice. Ja som povedal nožnice. Aha, môžu. Reš. Kraj s kravicami. Ty prvý. Testujeme pracličky. Flips Cinnamon Bun. Dobrá. Tak nejem cukor. Limited edition. Dočkal si na to? Tak no. Čo si práve povedal? Bez toho mora. Bože, škorica. Práve chytla škorica. No tak pomaly. Najväčší tester, že sme mali piškoty dnes. Dobre, perfektné. Toto odporúčame. Limited edition, inak akékoľvek tieto praclíky na sladko urobené sú božie. Nátierka od značky Cadbury. Caramel spread. A čo to je? Jak to chuť? No keď caramel spread, tak asi karamel. Ja som však nečul. Pyšne. Mi nechaj. Strašne mi to pripomína niečo. Viem. Ježiš, to je dobré. Tie keksíky, tú keksíkovú nátierku biskop, či jak sa to volá? Tá Lotus, ne? Lotus. Mňam. Ešte. Toto je Wagon Wheels. Nejaké biscuits. S marshmallow na vrchu. Jaj. Oh my days. Toto je také zvláštne. Ale je to dobré. Ten marshmallow je tam podľa mňa naviac, ale asi kvôli tomu, že my nejsme fanúškovia marshmallow, ale nie, ale není to zlé. je to zjediteľné. Čakal som viac, tak to poviem. Si mlieko, tak si ho prifarbím Nesquickom, Zas to bude sladké. ale banánovým. Jo. O to líže. Briliantné. Mega. Mňam. Ľadové mlieko, banánový Nesquik, špičkové na leto. Kuracinky, prvá časť testu za nami, na druhú sa môžete tešiť zajtra, objednávajte na www.zosvetakvam.sk. Smočík!